Ukážeme si, ako získať prístup k verejným službám, ako je napríklad cestovný poriadok a kultúra. Do vyhľadávača si napíšeme cestovný poriadok. Vyberieme si jednu z možností vyhľadávania cestovných poriadkov. Tu hore si môžeme vybrať, či chceme cestovať vlakom, autobusom, lietadlom, alebo chceme hľadať napríklad kombináciu, že aj vlaku, aj autobusu. Dáme si napríklad vlaky a autobusy. Cestujeme napríklad z Prievidze do Bratislavy. Tu si môžeme dať, že či chceme vyhľadať len priame spojenia. Dáme si len priame spojenia napríklad. Tu si vyberieme dátum a čas. Dáme, že dneska od 15. napríklad si chceme vyhľadať nejaké spoje do Bratislavy z Prievidze. Klikneme na hľadať. Nájde nám rôzne výsledky spojov od 15. hodiny, ktorú sme si zadali. Ďalej si ideme nájsť informácie ohľadom služieb na lokálnej úrovni. Sme obyvateľom Prievidze, napríklad, tak si dáme hľadať stránku Prievidze. Napíšeme Prievidza. Nájde nám oficiálnu stránku mesta Prievidze, kde máme širokú ponuku samozrejme ohľadom informácií ohľadom mesta, samosprávy, obyvateľa, podnikateľa a pre turistov. Nás konkrétne zaujíma ponuka obyvateľ, kde nájdeme rôzne možnosti služieb, ako sú sociálna pomoc, o nájomných bytoch, daňoch a poplatkách, zbere odpadu, niečo zo školstva, športu. Vyberieme si napríklad možnosť služieb v oblasti kultúry. Tu máme napísané, aké kultúrne možnosti sú v meste Prievidza, ako napríklad kultúrne spoločenské stredisko, máme v Prievidzi, regionálne kultúrne centrum v Prievidzi, potom máme Hornonitrianske múzeum v Prievidzi, Hornonitriansku knižnicu v Prievidzi a napríklad aj základnú umeleckú školu